Tatranské elektrické železnice by bez rušňového depa v Poprade nedokázali fungovať. Pracujú tam totiž ľudia, ktorí riadia dopravu, opravujú električky, rušne a vykonávajú mnoho funkcií, častokrát aj nad rámec svojej práce. Zaujímavosťou je, že v depe šéfuje takmer 100 zamestnancom žena, prednostka Renáta Bednárová, ktorú ocenil aj minister dopravy. Renáta Bednárová sa upísala železniciam hneď po dokončení Vysokej školy dopravnej v Žiline. Prešla si mnohými funkciami, od technika na prevádzke cez školiteľa rušnovodičov až po prednostku. V Popradskom depe šéfuje už 7. rok. Kde sa starám o rušnovodičov, o vedúcich posunu, strojmajstrov, analytičku mám, spracovateľku dát, rušnovodiča, inštruktora a vlastne staráme sa o vozidla, o vlaky, celý obeh, turnusy, všetko, aby fungovalo. Na to všetko musí byť aj technicky zdatná. Pod sebou má 96 mužov, ktorí ju aj rešpektujú. Prišla od fachu a vie, čo ktorá funkcia, čo potrebuje a čo ktorá funkcia znáša. Keď ohľadne niektoré veci, človek je za ňou vie poradiť, takže sme spokojní. Čo sa týka technických znalostí, není problém aj čo sa týka. Nemohla by ani to vykonávať, keby nemala znalosti. Tým, že nás riadi, tak musí ovládať tú našu prácu. Asi to mám v genoch, pretože môj otec robil rušňovodiča. Ja som išla študovať tú prevádzku, údržbu, ma to bavilo, aj technickú školu mám, strojnickú priemyslovku. No a potom som začala, ešte keď som prišla tu na spoločnosť, aj skúšať elektro, kvalifikácie, robím skúšky, takže ma to celá tá technika zaujíma. Do konca školy rušňovodičov aj sama by jazdu zvládla. Ja mám aj zákonité skúšky, ako úradnú skúšku spôsobilosti, len predpisové veci sú také, že musí to byť rušňovodič. V súčasnosti patrí na Slovensku medzi 4 ľudí, ktorí majú najvyššiu ministerskú kvalifikáciu na skúšky elektrohnacích vozidiel. Aktivity prednostky neostali nepovšimnuté. Nedávno získala ocenenie, minister dopravy jej udelil titul Zaslúžilý zamestnanec. No, veľmi ma to prekvapilo. Prekvapilo aj ma to potešilo, že niekto si to aj všimne, že sú to určité zásluhy. Robíme to vo vlastnej režii, takže sa aj ušetrí. Firma nemusí náklady dávať pre inú spoločnosť. Tieto aktivity vykonáva popri svojej práci, ktorá je síce zabehnutá, no neustále sa riešia nejaké problémy. No, riešime veľa, lebo jednak aj teraz prebiehajú výluky na traťach, takže musíme obraty otáčať. Všetko zabezpečuje sa náhradná autobusová doprava. No a potom ešte treba riešiť opravy. Napríklad spadol strom, potom sa nám vozidlo pokazilo, hej, tak to treba hneď riešiť a zabezpečiť tú dopravu. Stále sú problémy nejaké, mimoriadnosti, či stres s lesnou zverou treba riešiť, hej, alebo potičky s cestujúcimi. Proste všetko. Každá sťažnosť sa musí vyriešiť, všetko musí byť odôvodnené. Sem tam postriekajú sedačky, sem tam potrajú sedačky, ale ja si myslím, že Tá oprava sa tiež snažia proste všetko spraviť tak, aby to všetko išlo, lebo cez sezónu, pokiaľ nemáme 15 električiek, tak sa proste nestíhajú ľudia voziť. Cestujúci nesmie pocítiť, že nevieme, alebo vlak nepôjde. To musí vlak ísť. Aj takéto veci sa riešia v Popradskom depe a keď nasneží, pribudnú im ďalšie povinnosti. Titul Zaslúžili zamestnanec patrí každému z nich. Svojej práci sú oddaní, o čom svedčia aj tieto historické vozidlá. 105-ročná električka Kométa a parný rušen Papagaj, ktoré dobrovoľne uchovali a starajú sa o ne, či už bývali, ale aj súčasní zamestnanci.